A čus, ja vás vítam pri novom videu a dneska vám ukážem, jak si spraviť zadarmo a veľmi rýchlo svoje vlastné intro. Dobre, takže prvé, ako si môžete otvoriť hociaký prehliadač, že mám Microsoft Edge, napíšete si tu panzoid.com. Vyhľadáva. Tuto máte prvý link, kliknite na to a tuto si môžete dať hociaké intro. Napríklad, mne sa páči, neviem, napríklad môžeme si dať toto. Tuto máte Open in Clip Maker. Kliknite na to a teraz vám to loadinguje. Intro vlastne. A tuto máte, že takéto oko. Kliknite na to a dáte toto. Keď si to kúkli, tak toto vyzerá. A teraz, keď chcete dať na to intro svoje meno, alebo vlastne meno kanála, tak pôjdete sem. A tuto máte, že text, name. A tam napíšete jak sa ja volám, hej, Martizus. A tuto si to, kde ten text, všade si to napíšte. A keď to máte, ja som si to tu všade napísal, kde to mám, keď to máte, tak teraz kúknite, dáte to zaselko a kúknite. A mohli ste vidieť, že som tam mal svoje meno. Takže ideme na to, áno, takže teraz keď si to chcete, takže môžete si tam, dáte si tam vlastne, keď to budete mať, tak teraz, keď my teraz chceme vlastne stiahnuť to video, to intro, áno, takže pôjdete sem, kde je táto šípka, download, a tuto dáte, že start video render. A teraz budeme musieť počkať. Dobre, keď to máte, tak tuto máte, že download your video. Takže kliknite na to. Tuto vám ukáže, že ďakujeme, že ste práve downloadli toto video. A teraz vám to tu downloadlo, takže zatvorte všetko. Áno. Teraz pôjdete do svojho prehliadaču a máme tu svoje intro a kúknite. Takže vidíte, takto ľahko môžete si spraviť svoje vlastné intro. A pre takéto ešte tutoriály zanechte like, odber, zvonček a napíšte do komentárov, že čo by ste chceli také tuto a ja vám to natočím. Takže ja sa s vami lúčim a bol tu Martizus. A čaute, wuhuu!